Foxy, ideme do vody. Poď. Jak mi spadne telefon do vody, tak vieš čo, ťa zastrelím ty. Nie, Foxyho. No poď sem, poď. Poď Foxy, poď. No poď do vody. Poď do vody. Dobrý Foxy, dobrý. Dobrý Foxy, dobrý. No vie, to čo by nevedel. Nie, to povedz. Vie plávať za to, vie. Tak čo by nevedel, však pes musí vedieť plávať. Foxy! No poď sem, poď sa hádať Foxy, poď sa hádať. No poď sem. Poď sa hádať, oj, toto bolo pekné vtedy. A teraz už nic z neho. No poď sem Foxy, Foxy, poď sem. No poď ku mne, Foxy, poď sem. No poď sem, poď. No poškábeš ty. Hej, vybitý je. Foxy, poď sem ku mne, poď. Poď môj zlatý, poď. Poď. Idem vyskúšať. No ideš Foxy, poď ešte raz. Foxy, poď sem ku mne, poď. Poď môj zlatý, poď. No poď. Foxy. Foxy, poď ku mne. No poď ku mne. Poď sem ku mne, no poď. Poď plávať, Foxy. No poď sem. Foxy. Ku mne, poď. Poď. Dobre, Foxy. Dobre, poď sem. A tam, kde je to? Poď sem. Už nejdeš? Sa ti nechce, čo? Ty previd jeden. Papa, ideme drekať na neho. Poď sa hádať, Foxy. Foxy, hádaj sa so mnou. Foxy, poďme. Ale on bol už rozkejkešený. No poď sem, Foxy, poď. Poď ešte raz. No poďme. Poď sem ku mne. Foxy, poď sem ku mne. No poď ku mne. Poď sem ku mne, poď. Dá sa to vydržať, ale... Poď sem. Foxy. Hýbaj. Poď sem. Poď sem. A čo je? Foxy. Čo tak pozeráš na mňa? No poď do vody. Hej, tá ty si po mne chcel skočiť, hej, ty previd jeden. On po mne skočí. A ja si nie chcem, že sa namočiť plavky. Ale sa prestaň, poď do vody.